Pozdravujem priatelia, volám sa Igor Kliman a dnes vám chcem ukázať tento jedinečný byt v absolútnom centre mesta Nitry na Farskej ulici priamo v tejto budove. Poďte sa so mnou naň pozrieť. Verím, že vás byt zaujal rovnako ako mňa. Ak chcete vedieť viacej informácií, pozrite si moju stránku nehnuteľnosti, alebo ešte lepšie, príďte sa na byt priamo pozrieť. Rád vám ho ukážem. A ďakujem za vašu pozornosť.